Ako funguje financovanie, ak si kupujeme už druhý investičný byt? Povedal by som, že financovanie funguje ešte jednoduchšie a ešte ľahšie ako pri prvom, pretože pre banku sme už overený platca. Samozrejme potrebujeme mať na to určité zdroje, to znamená mesačný príjem, ale do príjmu sa zahŕňa nielen príjem z trvalého pracovného pomeru ako zamestnanec, ktorý má výplatu, ale tiež sa tam započítava nájomné z prvého investičného bytu v určitých percentách, napríklad 50 až 60% z celkového nájmu. Tiež sa nám tam započítavajú rôzne bonusy v práci, odmeny a tak ďalej, príjmy z podnikania, spolu s, keď spočítame aj s tým nájmom z prvého investičného bytu, tak sa nám zvyšuje celkový príjem, zvyšuje sa nám bonita v banke a tým pádom môžeme ešte jednoduchšie kúpiť ďalší investičný byt. Tiež sa nám zvýši po čase hodnota prvej nehnuteľnosti. Väčšinou každých 10 rokov sa zdvojnásobí hodnota alebo cena nehnuteľností, čiže po určitom čase môžeme spraviť nový znalecký posudok na oveľa vyššiu hodnotu, ako mal, keď sme ho kupovali. Tým pádom máme pre banku aj vyššiu hodnotu toho zálohu, ktorý dávame. Zvažuješ kúpu? Napíš mi skôr, než spravíš chybu.